že by žralok. Takže diváci, Jarko Zajac, a nepočujeme potlesk. A hale sa zapreli. A oni chcú dokázať, že aj oni dokážu. Že kým Miky Dydňanský ďalšie klady priviažu, a oni sa posunú mužstvo, to je niečo nešvýchané. Jarko musí, šetri si hlasinky. A fantázia. Jarko, musíš na tú tričiatku. Nepustil ho. Pozor na prešľap. Časový limit je ešte. Celkom slušný. Poďme na tričiatku. Ľud, ľud, zatiaľ to máte pekne uložené vo výstroji. Už len bych dokonal vládať. A ďalších pár centimetrov pribúdlo. Máme ešte 40 sekúnd. A sme pred hranicou 30 metrov. Ešte pár centimetrov. Ešte nám chýba 37. Jarko Kytov. Už sme na 40. Posledná páda ešte 8 metrov. 30 sekúnd, Jarko, kľud, pozor, pozor na prešľap. No, len ty dostaneš. Má dlhší, má dlhší! Tak až ten má dlhší. Áno! Diváci, slabý potles! Taký slušný počet furmanov, taký slušný počet divákov. A také veľký potles, Jarko Zajac!